Ofenzívu Spartaka príde podporiť rodák z Argentíny David De Petris. Dres Spartaka si oblečie po takmer 3 rokoch. Spoločne s tímom sa v tejto sezóne pokúsi zabojať o prvú šestku vo Fortuna Lige. Slovenský stolnotenisový zväz ocenil najvýznamnejších športovcov. Medzi osobnosti sa dostala aj naša Tatiana Kukuľková z KST Viktória Trnava, ktorá sa stala mládežníčkou roka 2018. Tatiana žne tento rok jeden úspech za druhým. Bola 8 finalistkou majstrovstiev Európy do 21 rokov a prebojovala sa aj na olympijské hry mládeže.